Cestovanie za kaprami po Európe. Jedna vášeň, ktorá nás všetkých spája. Extrémne počasie, kopec zážitkov a parádnych úlovkov. Tak aj toto je naša nová séria Za kaprami po Európe. No ja vás teda vítam na natáčaní druhej časti našej minisérie, našej minisérie Za kaprami po Európe. Tentokrát sa nachádzame na jednom nádhernom slovinskom jazere. Jazere Kočevsko, alebo Kočevie po slovensky. Je to dosť veľké jazero, nejakých 39-40 hektárov a dosť hlboké jazero. Má to hĺbku nejakých až 40 metrov. No a toto jazero vzniklo prakticky po ťažbe uhlia, bol to predtým uholný lom, tento zaplavilo a v roku 1973 až 1975 vzniklo toto nádherné jazero. Tu aj vtedy začali sadiť kapre, čiže je dosť staré jazero tiež. No a má to nejakých asi 15 miest, keď si dobre pamätám. Z toho sa aktuálne dve miesta nechytajú, 6 a 7 tie sú pre kúpajúcu sezónu alebo pre plavcov zatvorené, aby sa mali ľudia kde kúpať. To sú tie dve lepšie miesta. Každopádne, ako som hovoril, má to 15 miest. Momentálne tu neexistuje žiadny rezervačný systém, čiže keď tu prídete do kempu, tam sa kupuje povolenka a opýtate sa, že ktoré miesta sú voľné. Na základe toho vám tú povolenku vystavia a idete a to miesto, ktoré si vyberete z tých voľných miest, sadnete a chytáte. Každopádne najlepšie miesta na tomto jazere, čo sme počuli, sú miesta 1, 2, 3 a prakticky 6, 7. 6, 7 sa nechytá pre tú kúpajúcu sezónu. My máme miesto číslo 4, má to byť nejaké také akože stredne dobré miesto, takže uvidíme, že čo. Mali sme ľahký výber, pretože keď sme došli, bola len 4 voľná, takže po dlhom rozhodnutí sme si vybrali 4. Áno, dlho sme rozmýšľali. Ale tak má to svoje výhody, za chrbtom bufet. Áno, máme tu hore bufet a máme tu hore ešte aj bar, čiže bude to trošku rušnejšie po večerách, s tým rátame, ale každopádne každé ráno si hore môžeme dať na teráske krásne kavičko, vidíme rovno na udice. No a podstatná vec, chytá sa tu z odhodu, alebo nahadzuje sa tu. Každopádne, čo je povolené? Povolené je mať tú loď, mať tú zavažaciu lodičku, môžete si markrovať z lode, môžete si preklepkávať dno, môžete si sonarovať, môžete si mapovať s lodičkou, môžete krmiť z lode, môžete si osadiť bojky, tak to je dovolené tiež. Každopádne nie je dovolené zavážať na strahu, čiže musíte ju nahadzovať. Môže z lode robiť všetko, okrem vyvážania. Presne tak, je za to podľa skratke. Ja to zahrňam. Čo pre mňa dosť nepochopiteľné, ale tak je to pravidlo. Možno, že to je kvôli tomu, že sa chytá na krátko, pretože tu sa vraj zvažuje pri 30 metroch už do 11 metrov tá voda. Čo máme informácie, tak na 30 metroch tu má byť nejaký 1,5 metra vody. Každopádne všetci tu chytajú na nejakých 45 metroch, to je nejakých 11,5-12 metra vody. Čiže netreba hádzať ďaleko, na to sa treba ale pripraviť. A čo sme počuli, a keď máme informácie dobre, treba veľa krmiť. Čiže zoberte si minimálne aspoň 150 kg boilies. Geza, keď to počul a keď videl, ako som mal naložený Fordík 150 kg z kopek skvíru, tak sa chytal za hlavu. Hlavne Gezovi si povedal, že 30 metrov budeme voziť veci, ale keď tak kúkam, Dušan, to je 70. No, to je ďalšia podstatná vec. Mali sme info od domácich, že vlastne na to miesto číslo 4 stačí 30 metrov nosiť veci. Každopádne treba ich nosiť asi 70, lebo tam nejaký dobrý slovenský občan položil taký obrovský kameň, čiže nedá sa prísť tým autom bližšie a treba sa pripraviť na miesta číslo 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sa treba preplaviť. Hej, to znamená, že si naložíte veci na loďku a preplavuje sa na druhú stranu. A to už preto, lebo ten breh je tam strmý a nie je tam žiadna prístupová cesta. Hej. Dobre, toľko v jazere. My máme 5 dní chytania pred sebou. Čiže je streda, zostávame tu do nedele do nejakej 12. Takže držte palce, ideme to rozbaliť, premapovať a uvidíme, čo je pred nami. Zakrmiť a dúfajme, že sa podaria nejaké tie slovinské mamby. Poď, Gejzik.
Ideme na nich. Práva je jednoduchá. Miesta máme označené tak, že vlastne ich máme zaklipované na presne, vieme, kde chytáme na nejakých 50 až 60 metrov a že by sme nemuseli používať bojky, čiže by sme nemuseli zbytočne plášiť kapre, tak vždy si to rozkrmuje tak, že máme na tablete urobené body a tu s lodičkou si prakticky vezieme hačka, ja to tam rozkrmím, vezmem hačka naspäť a chytáme, čiže prakticky úplne, že minimal disturbance pre kapre, že vôbec tam žiadne bojky nemajú. Ale dobrý je, to je riadka. A to je to, ako zjedol 24 mm vojl. Tak to vyzerá. Nevadí. Tam, kde sú detičky, bude aj strašná pani učiteľka. Bude dobré. Chceš sa predviesť? Povolí. Je moram rýchne spodeka.
Prvý slovenský tento rok. Krásny tábor, nádherný. To je ten tvoj z noci. Presne. To je ten jeden, čo tu je odtedy do Rím. To je určite väčší díky. Ty nemáš 30 plus. Už 27 kg mu chýba. To ne, ale tento je väčší ako to. To je taký polokojak, Gejza. Čo to je? Polokojak. Polokojak to je. Prvý. Ale však to je s kukuričkou mojou oranžovou, či čo to je? To je plavačka žltá. Počúvaj, ten lisec, ale včera ten lisec mal dvakrát toľko, ty koľko som ho nevládal dvihnúť. Áno, toto je taká 10 kg ryba, ten lisač má 15. Haha, to 10 kg ryba. Keď sa ty už dlho si aspoň chytil 10 kg rybu, čo? Natáčim, ne? Dobre. Prvý záber Dušan už má v noci. A ja teším sa. Sice je to ten menší, ale som rád. Potešil ma. Ale prvý. Nezostanem bez záberu. Krásny je fešačik. Utekaj. Pošli nám mamku. Zoba, že to je najbližšia udica a ty Stanek skočil bombu. Aha. Dvakrát a trikrát. Ty si pičoval prv ráno. Mne to pomáha. Ten tvoj šupik? Side chest. Mladý Schwarzenegger. Vyper zuby musíš mať, tak áno. Nádhera. Tak, mladý Schwarzenegger. Side dick. Počujem, ten tvoj mal večer 8 a ten lisec mal 15,5. Ja si myslím, tak 16, 17. No, do 16 kg mal. Bolo ťažké. Čakaj, tento bol už ťažký, som videl, ak sa ho... Dobre, ale si uvedom, že oproti tvojmu... Počkaj, ale a honkám si, lebo som sa bál, že pojem bez záberu kokot so slovenským bufetárom, že sa budem boskávať a pôjdem bez záberu. Počúvaj ma. Ten tvoj bol kratší a nemal plecňak. Tento mal plecňak, si nevidel, aký mal ruksačík, taký z Decathlonu, jak mám mladá stoličku, kuekecha, ruksačík mal si už. Presne ten. Je to ono? Ryba.
Si ma zachytil s tou kamerou, že? Alebo si ho vystrašil? Ryba. Ryba, nie? Aha. Chyba jízda normál. Je to normál? Ty si ich Dušan vystrašil. Lisec, to je... Líšček. Kojak, ty kokot. Líšček. Chceš mi ho Duško podobrať? A musíme ísť ďalej. No, tak po 86 hodinách, 36 búrkach, 45 hurakánov máme konečne záber. Dušanovom, jak sa to povie, to je šmýkačka, futbalovo ten výraz, keď sa šúchaš 30 metrov po tráve, to je šmýkačka. Nožničky som dal tu nakoniec. No dobre, akože pekne, Gejza, podľa mňa to bude pekná ryba. Půjdeme do vody. Pojďme všetci do vody. Jo. Ne, z toho bude. Ty si videla tú Dušanovú šmýkačku? Ja som taký Ronaldo takú nedal na majstrovstvách sveta vo finále. 30 metrov sa šúchal po riti po tej onej. Ja už vidím šokač, už je dobre, ne? Či? A je tam šokač? Tu je. Daj mu ceckať. Dám ceckať. To je taká tvoja 12, čo si mal tu v noci. Koľko ťa hlava, už môžeš bojovať, to zúčeš. Tak na to vyťahneme váhu, Gejza, ne? To možno, že má 16. To je on. To je on. My to video dneska z noci zachránime. Možno. To je taká 14, ale dobrý. Ideme do vody. Tu máš? A ja idem rýchlo za chvíľu, Gejza. To fakt toto chytilo? Dobre, ne? Nie stať plavky, ideme do vody? Jdu do plavek a jdem. Dobre, poďme. Či vyťahneme asi najprv on, ne? A na čo si ho mal? Že na tú kombináciu, že tam mám 2 dní. Prečo? Skvítko. Skutečky? Co, ježiš. 17, 10. 15. 16. 15. 15,5. Konečne sa nám s Dušankom podarila poriadna ryba. Na to trápenie, čo tu máme. 15 kilový kaprik je úžas. Ale verím tomu, že v noci príde Dušankovi väčšie na rade. Krásavec. No hej. Ryba. Yes. Konečne. Konečne. A Dušan už to bumbá na dalšího. Teraz sa môžeš zakúpať. Jdu skočiť bombicu. Poď.
Kapr Kapr. a cvaka. Cvaka. Jak si to povedal, že každé otočenie strelky berie ako osobnú prehru. Ja som to počul, že to sa nepáči. To som rozmýšľal, že to je král, to je pán. To je. Asi tam zase ešte na krátku, či čo, Gejza? Ja neviem, vidíš, ja to barde hodím. To říkám, furt 15 metrov plus a je to tam. No, poďme na loďku, Gejza. Hej. To ale bude do tých plachetníc. Podajte mi podberak. Vidíš, ty to říkám, že to má 30 Ťažko. kg. A to tam nemáš ani mŕtvého raka, jak sme tam my mali 2 dní. Stiahnite mi ho ešte. Osprkuj ho. Čo ti máme stiahnuť? Ten podberak ručku. Jaj? Daj. Jej. Daj si tričku, Gejza. A na tom mole si to dáme, nestaník. Můžem. Takže 2 dní sme s Dušankom stáli, Jak stáli? V kuse sme krmili, rozbiehali miesta. ale ryba stála. A dneska sa nám to rozbehlo, konečne krásna ryba, 19+. Dušanko ho zdolal. Nádherný riadkač, úplne úžasný. K tomu zdolaniu je taký menší príbeh. Tu sú plachetnice vpravo za nami a chlapec už bol za plachetnicami. Ale nakoniec sa ho podarilo zdolať. Nádherná ryba. Skopek skvit, ananasová popka, Gejza. Tak. Dal nám to novú silu. V ďalších 2 dní, ešte 48 hodín pred nami, tak dúfame, že sa niečo ešte podarí. Zúročili sme Dušanové krmenie. Pozrite na to kormidlo. Krásne je. Dobre. Keď sme mal cez 19, o polnoci 12, 8, 9, ideme ďalej. Konečne sa to rozbieha. Co to je? Gejza, šlimak. Idem na loďku. To on nejde. Čo? On nejde. No, podržím ulici a podám ti ho. A určite mi dokážeš podať? Čo, ulicu? Nie, loďku. Nie, ulicu ti podám, hovorím. Chod na loďku, podám ti ulicu. Počkaj. A inde už je Dušan. Rovno do plavákov ide, to je veľký kapal. Tak zober podberak. Nám prezradí. A odpotíme šlimaka. Hlavne neskrať ručku, no.
na sidlo. Takže 18. 17,5. 80. Dobre. Ohlodaná tá gulička, hej? Keby som tam nebol, vôbec by som to neprerobil. To však už je celkom ožratá. Už len presne to je ono, oni takú milujú. Je málo podozrivé. Žlana. Fotografuješ tu mapa? Staneme si, že ráno o 7 stane, že natočíme? O 6. Musíš si dať vodič. Nemôžeš spať do poločnej. Ako taký káver. To je koľko? 16,20. Takže 14,80. 14,80. Skoro 15.
Ranný budíček sme mali s Dušankom. Krásny šupináčik nás obudil. Nádherný, bojovný. Dobre, takže máme predposledné ráno výpravy. Po 2 dňoch krmenia, kde sme hádzali asi denne v priemere nejakých 15-20 kg krmenia na 2 miesta, sa to konečne rozbieha a prichádzajú aj krajšie ryby. Gejza mal ráno teraz 16 a mne prišla až taká 18. Krásna ryba. Šupik, taký polo-ghosty, biely chrbátik. A tu je vežek. Krásna rybka. Ešte 24 hodín pred nami a dúfame, že príde ešte niečo väčšie. Už sme mysleli, že sa to nerozbehne a konečne to začína. Takže paráda, ideme ďalej. To si ale znovu. Nedáme. Takže ako krmenie používame ako základ 24 z Kopek Squidu. To používame na jacentu chutí. K tomu dosypávam kopec peletky. A celé to ešte pekne doladím tigračíkom, hej. Čiže takto pekne tigračík do toho. Celé to pekne zamiešam. A potom to ešte zatraktívňujeme salted squidom, ten je taký trošku olejnatý, čiže to stúpa do stĺpca a plus tiež s Kopek Squid dipom. Ten je tiež olejnatý, čiže aby sme tú rybu stiahli na dno, lebo čo sme si všimli, tak väčšinou tá ryba je v stĺpci. Čiže pekne pridáme z Kopek Squidový dipik. Trochu salted squidu. Pekne zamiešame. No a toto staník je mixik, ktorým tam dávkujeme pekne 3-krát za deň. Hej. Pelet tigrač z Kopek Squid. Takto. A ideme to rozkrmiť, lebo zabery od rána ustali, takže predpokladám, že musíme doplniť stavy. Gentrified, simplified, I'm ready for that, like I've been simplified. Energy, I'm energized. If I ain't energized, I improvise and start taking shots like I ain't been immunized.
No, takže tu máme šialeného kapra. Gejza mal záber po ledňačke, akurát sme obedovali. Ale keďže Gejza bol preč, tak ja som ho zasekol. A chlapec odišiel krásnych 100 metrov. Mysleli som, že to bude mamut. A je to Usain Bolt. Tento mamut. Proste letel som k nemu na čilne, plný plyn a chlapec si to bral ešte cez brzdu. Je to svalnač. Najrýchlejší kapor na jazere. Kapor na steroidoch. Jeden krajší po búrke, 12 kg plus, bojovníček. Dobre, tak máme 3 dní výpravy na tomto krásnom jazere Kočevie za sebou. Každopádne aktivita rybie nie je až taká, ako by sme si predstavovali. Asi to bude tým počasím. Máme tu tak, že sa nám každých 8 hodín strieda hurikán s prietržou mračien a potom za 5 je zrazu hneď 27 až 40 stupňov, čiže podľa mňa sa aj toto odráža na aktivite ryb. Každopádne máme dokopy s Gejzom asi 15 záberov za tieto 3 dni, čo je, si myslím, že na aktivitu celkom OK. Ryby sú to väčšinou také od 8 až do 12 kg, ale máme aj 4 také krajšie ryby, 16 plus 2x18 plus a 19,5 Gejza včera chytil takého krásneho prehistorického listca. No a posledných 24 hodín pred nami, dneska sa nám podarilo urobiť asi 5 záberov, z toho sme zvolali 3 ryby. Ja som 2 stratil, jedna v prekážke, jedna spadla. No a Gejza mal pred chvíľou takého pekného 12-kilového šupinača. Myslím, že už sa nám to darí robiť tie zábery častejšie, aj cez deň. Hej, krmíme častejšie 3 až 4 krát denne na 2 miesta. Jedno miesto ide tak, ja by som povedal, že pravidelnejšie. To znamená, že dokážeme robiť nejakých 5 záberov denne plus nejaké 3-4 zábery v noci z toho miesta. No a už tam rozkrmené, je nejakých 6 hodín večer, všetko pripravené na noc. Ja už tam aj nahodené a už len čakať a dúfať, že príde nejaká ešte čerešnička poslednú noc, ako to býva zvykom, a že si ráno ešte natočíme do tohto videa. Tak držte palce a posledná noc pred nami. Dobre, takže máme tu záver našej slovenskej výpravy na jazere Kočevie. Bola to celkom jazda, už len čo sa týka skrz toho počasia. Každopádne každých 8 hodín tu bola prietrž mračien plus nejaký vetrík a potom zase prietrž mračien. Čo sa, ako som spomínal, odrazilo aj na aktivite rýb. Dokopy suma sumárum mal nejakých 19 záberov, 15-16 dolaných rýb. Každopádne 3 ryby boli také trošku menšie. Mali sme aj 4 ryby krajšie, ktoré uvidíte v videu. Posledná noc nevyšla podľa očakávaní, tam som mal ja jeden záber, ktorý sa mi podarilo pokaziť a včera som mal tiež 3 zábery, ktoré skončili v strome a v prekážke, čiže trošku také nešťastie na závere. Ja som duša spokojný, na to, že sme si nemohli vybrať miesto. Presne tak, na to, že sme si nevybrali miesto. Prvýkrát máme pekné ryby, jedine čo chýbala aj čerešnička, ktorú si zavesil na strom. Dobre, takže týmto ukončujeme. Ďakujem veľmi pekne za sledovanosť a vidíme sa o 3 týždne pri natáčaní ďalšej časti Za kaprami po Európe a tentokrát to bude v Chorvátsku, čiže nebude chýbať trošku vetríku.
Čiže ďakujem pekne a tešíme sa na ďalšiu časť. Takže, pri balení, balíme si tu veci, nosíme si asi 200 metrov ku autu. Naraz sme počuli píp a že reku Gejza, to nie je záber. Že nie, to určite nie je záber. A naraz počujeme kričať kápor, kápor, kápor. Bežíme naspäť a tu nový kamarát slovenský Gregor už nám zdolával kaplíka, to bol prvý. A v zapäti Gejza druhá jazda. A máme z toho tento krásny dablik. Krásne rybky, tmavé. Takže nakoniec sme vyťažili z tohto miesta, ktoré sme dostali, ne že si ho vybrali, dostali maximum. Myslím, že maximum. Čo sa dalo. Dobre, poďme ich pustiť a ideme domov. Máme 8 hodín cesty pred sebou, takže krásna rybačka. Nice, very nice. Very good. Very good. To, very good. To.